Ayless Jack. Ahoj, volám sa Mitch. Chcem vám povedať o udalosti, čo sa mi nedávno prihodila. Neviem, či to bolo niečo paranormálne, alebo niečo také, ale potom, čo ma tá vec navštívila, v paranormálne veci verím. Týždeň potom, čo som sa nasťahoval k svojmu bratovi Edwinovi, potom, čo mi zabavili dom, som dokončil vybaľovanie. Edwinovi sa páčila myšlienka, že by som sa mal k nemu nasťahovať, pretože sme sa 10 rokov nevideli. Pochopiteľne som bol tiež nadšený. Potom, čo som vybalil, som začal pociťovať únavu a zaspal som. Zobudil som sa asi o 1 ráno a počul nejaký zvuk prichádzajúci zvonku. Myslel som, že je to mýval, tak som to ignoroval a snažil som sa zaspať. Na druhý deň ráno som o tom povedal Edwinovi a on súhlasil, že niečo tiež počul. Na budúcu noc sa mi však zdalo, že počujem, ako sa otvorilo moje okno a niečo hlasno do neho buchlo. Ako by niečo išlo do mojej izby. Vyskočil som a rozliadol som sa po svojej izbe, ale nič som nevidel. Druhý deň ráno sa Edwin zdesil a upustil šálku kávy, keď ma uvidel. Čo sa deje? Povedal som. Edwin zdvihol malé zrkadlo a podal mi ho. Uvidel som, že mám veľkú ranu na ľavej tvári. Potom, čo som bol rýchlo prevezený do nemocnice, mi lekár povedal, že som musel byť námesačný. Ale potom sme našli niečo, z čoho nám tuhla krv v žilách. Strhol mi košeľu, aby odhalili zašitý rez v mieste mojich obličiek. Díval som sa mu do očí a on mi povedal: včera v noci si nejako musel prísť o ľavú obličku. Neviem ale ako. Prepáč, Mitch. Ďalšia noc bola mojím bodom zlomu. Okolo polnoci som sa prebudil a naskytol sa mi skutočne desivý pohľad. Pozeral som sa tvárou v tvár stvorenia s čiernou mikinou a kapucňou s tmavomodrou maskou, bez nosa alebo úst. Najviac ma desilo, že to nemalo oči. Len prázdne, čierne zásuvky. Tvorovi tiež z jamiek kvapkala nejaká čierna krv, alebo čo. Schmatol som fotoaparát z nedalekej rímsy a odfotil to. Okamžite sa to na mňa vrhlo a pokúsilo sa mi to otvoriť hruď, aby sa to dostalo do mojich pľúc. Zastavil som to neustálým kopaním do tváre. Keď som vybehol z izby, schmatol som peňaženku. Vybehol som z bratovho domu do noci. Nakoniec som skončil v lese blízko Edwinovho domu, keď v tom som zakopol o kameň a spadol do bezvedomia. Prebudil som sa až v nemocnici. Môj lekár, ten istý, ktorý ma predtým ošetroval, vstúpil do miestnosti. Mám dobré a zlé správy, Mitch. Dobrá správa je, že si mal drobné zranenia a rodičia ťa vyzdvihnú. Povzdychol som si úľavou. Zlá správa je, že tvoj brat je mŕtvy. Prepáč. Moji rodičia ma vzali späť do Edwinovho domu, aby som si vyzdvihol svoje veci, čo som tam mal. Keď som vošiel do izby, mal som strach. Ale nakoniec som sa upokojil. Schmatol som fotoaparát a potom som sa zastavil. Na fotke bola chodba vedúca do mojej izby. Videl som tam Edwinovo telo a niečo malé, čo ležalo vedľa neho. Nakoniec som tú malú vec aj našiel. Pozrel som sa na tú vec, ktorú som našiel a skoro som sa pozvracal. Držal som svoju ukradnutú, na poli zjedenú obličku, pokrytú čiernou krvou.